Čo nás čaká v novej sérii? Viete čo, ja som sa aj trošku obával, keď sme ju začali točiť, pretože viete, no, keď majú, povedzme, tí spravodajcovia tie rúška, alebo keď vidíte toho Matoviča s rúškom, tak dobre, no tak ako, to sa dá prežiť akoby v tých správach na tých 15 sekúnd a všetci už, povedzme, poznajú tých politikov, ale v tomto type relácie ja by som v tom videl veľký problém, pretože sme relácia, o ktorej sa hovorí, že je emotívna show, no a keď by sme proste tým ľuďom vlastne takto prekryli tváre, tak vy nevidíte tú jeho emóciu, nevidíte to, čo cíti pri tom, keď sa so mnou rozpráva, keď hovorí proste svoj životný príbeh. Takže toto bol problém, no a pod vplyvom toho my sme teda prijali také opatrenia, že v podstate každý týždeň chodievame na pretestovania, aby sme mohli natáčať bez rúšok a samozrejme druhá vec, musia s tým tí ľudia súhlasiť, ale musím povedať, že ľudia súhlasili, takže robíme to takýmto spôsobom. No toto bolo také ako komplikované, nájsť tomu nejaký moment, aby to bolo televízne zaujímavé, aby tie rúška neboli na druhej strane, aby sme samozrejme urobili zadosť tej ochrane, o ktorej sa hovorí a treba to opakovať, no proste všetci to vieme, tak tomu sme tiež chceli akoby zadosť učiniť. Mám pocit, že sa to podarilo a že sa urobili také ako nádherné príbehy.